Ľudia, vítajte u ďalšieho vlogu. Tentokrát je to u mňa doma. Ale nie je to úplne len taký vlog. Je to prvý taste test na kanáli. A toto je taste test slimákov. Takže toto video bude kratšie, ale to vôbec nevadí. A teraz sa pustíme do náradia. Takže moje náradie je takáto vidlička. Ale tá vôbec nefunguje. Som zobral takúto napichovaciu vecičku na mäso. Funguje to dosť dobre. Ale akože je to dosť zložité s tým robiť, ale funguje to. A ja viem, že takto by sa to nemalo jesť, ale nebudem kupovať tú vidličku na slimáky. Len na jeden taste test. No, ja som už pár ochutnal, aby som dokázal vlastne vyjadriť, ako to chutí. Ale ukážem vám teraz, ako sa taký slimák konzumuje. Tu máte slimáka. Vypijete šťavu. Máte šťavu vypitú. Teraz. No. Dobre. Teraz zoberiete túto vidličku. Dáte ju tam, napichnete slimáka a nakoniec ho možno aj vyberiete. Konečne sa mi ho podarilo vybrať. No, a teraz chuť. Je to také akože kalamárové, chutí to ako kalamár, ale má to takú, až by som povedal, štiplavú chuť, takú trošička štiplavú chuť. Takže tak, no a tieto slimáky konkrétne sú s bylinkami a maslom. Takže tak, no ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like a ak veľmi chcete, tak aj subscribe a vidíme sa v ďalšom.